Knižnica Jána Henkela v spolupráci s vydavateľstvom Modrý Peter pripravili pre svojich čitateľov stretnutie s Petrom Juščákom, autorom publicisticko-dokumentárnej knihy s príznačným názvom 10-krát Gulag. Je to veľmi zaujímavá téma a je spracovaná veľmi dôsledne a je potrebná pre vzdelanie všetkých čitateľov, ktorí chodia do knižnice, lebo poznať históriu je veľmi dôležité, tak preto sme sa rozhodli pozvať Petra Juščáka. Toto bola príležitosť nazrieť do histórie, ktorá sa bezprostredne dotýka Slovenska a Československa. Autor podrobne teda popisuje osudy ľudí, ktorí boli odvlečení zo Slovenska, zo Spiša dokonca, aj veľké množstvo z nich do gulagov v Sovietskom zväze. Slovo gulag vzniklo z prvých písmen ruskojazyčného názvu hlavnej správy táborov a pracovných osád ministerstva vnútra bývalého Sovietskeho zväzu. Išlo o stovky až tisíce pracovno-trestaneckých táborov na území celej krajiny, v ktorých boli väznení nielen nepohodlní vlastní občania, ale i tí zahraniční, dokonca i turisti, a to často iba na základe falošných či vykonštruovaných obvinení. Spôsob, akým sa tam k ním správali, ktorý v podstate je porovnateľný s koncentračnými tábormi, a jediný teda rozdiel je, že v tých táboroch neboli žiadne plynové komory, ale inak vo veľkom sa tam umíralo od vyčerpania, od rôznych chorôb. Peter Juščák dlhé roky pracoval ako novinár i redaktor a za vyše 3 dekády zozbieral množstvo príbehov ľudí zo Slovenska, ktorí boli deportovaní do týchto gulagov. No a 10 z nich je súčasťou jeho najnovšej knihy 10-krát gulag. Je tam taká snaha v tejto knižke priblížiť tragédiu deportácií, takže vlastne každý z tých príbehov je iný a reprezentuje inú skupinu ľudí, ktorí mali to nešťastie, tú smolu, že absolvovali v Sovietskom zväze nejaký ten pobyt v pracovných táboroch. Väzni a odsúdení boli v týchto táboroch nútení pracovať 10 až 16 hodín denne bez zabezpečenia pravidelnej stravy, rovnako tak i hygieny či starostlivosti o zdravie. Úmrtnosť v nich bola v tej dobe niekoľkonásobne vyššia ako celkový priemer v Sovietskom zväze. Hlavné posolstvo tejto knihy si myslím, že je teda to, že jednak svet bol vždy plný neprávosti a je dodnes. Je tam aj stret medzi vyspelejšími ľuďmi zo západu a menej vyspelými ľuďmi, ktorí budovali bestriednú, dokonalú spoločnosť. A toto ich stretnutie v pracovných táboroch vždy bolo sprevádzané takým nejakým civilizačným iskrením, pretože sovietskí ľudia zisťovali, že napriek tomu, že už roky a roky budujú krajšiu, lepšiu, bestriednú spoločnosť, zrazu zisťujú, že snáď to nie je pravda, že je niekde lepší svet, ako je ten sovietský. Takže aj takéto poznania prinášali tieto stretnutia, kde hlavnú úlohu zohrávali väznitelia a potom ich väzni, a to boli naši občania. Dlhé roky títo väznení nesmeli o svojich pobytoch v gulagoch nič publikovať ani rozprávať, a to dokonca pod hrozbou fyzickej likvidácie. Ľudia skutočne mali obavy, mali vážne obavy sa k takýmto témam vracať počas minulého režimu, ale potom viac menej slobodne, aj keď nie vždy bez obav, by som poznamenal, hlavne v 90. rokoch. Tak teda otvorili svoju dušu a vyliali to svoje srdce z tej svojej veľkej krivdy, ktorá sa im jednoducho takto prihodila, a bez toho, aby sa o to nejakým spôsobom pričinili. Hlavní aktéri tejto knihy, ktorí prežili väznenie v gulagoch, boli aj ľudia z nášho bezprostredného okolia. Napokon krátky pobyt v ňom zažil aj levocký maliar a pedagóg Julius Ertekeš. Emotívne najsilnejší príbeh je potom tej Ireny Kavašovej z Kežmarku, ktorá ako údajná špionka bola odsúdená na tuším 10 rokov a aj 8 rokov si odkrútila v tých najkrutejších pomeroch v Sovietskom zväze. Keď sa vrátila domov, tak vlastne bola ako Lazar, ktorý vstal z mŕtvych, lebo ona už tiež bola doma vyhlásená za mŕtvu. Zdá sa, že iba otázkou času, kedy niektoré z týchto príbehov poslúžia ako predlohy k filmovým scenárom. Mnohé témy sú tam doslova ako vynikajúci podklad na hraný film. Napríklad útek z lágru. Autentický záznam z toho úteku zo Záporožia až domov do Popradu, a je to niečo neuveriteľné a fantastické. Útek, ktorý trval 12 mesiacov a bez pomoci malých, drobných, bežných ľudí, ktorí pomáhali týmto dvom utečencom na slobode, by tento úspech nikdy neboli dosiahli, títo dvaja ľudia. Je na ich mena? Ladislav Šandor,
a jeden maďarský spoluväzeň, ktorý sa s ním dostal na úteku domov. Kniha 10-krát Gulag autora Petra Juščáka je súčasťou knižného fondu knižnice Jána Henkela a teda je k dispozícii registrovaným členom.